Dovol mi predstaviť môj knihokurs Sprievod realitou návrat k sebe. Kurz vznikal takmer 4 roky a je v ňom viac než 5000 hodín práce. Nájdeš v ňom informácie, ktoré som získal vlastnými skúsenosťami, štúdiom, inšpiráciou a napojením sa na zdroj kolektívneho vedomia vďaka prijatiu, postu a sexuálnej transmutácii. V knihokurze sa spolu ponoríme do množstva tém, ktoré sa snažíme rozoberať nestranne i z pohľadu vyššej roviny existencie. Rozobrieme vedomie, Boha a ateistický pohľad naň, dušu, reinkarnáciu, smrť, slobodnú vôľu a osud. Vysvetlíme si princípy fungovania reality, univerzálne zákony, frekvencie, na ktoré sa ladíme, aj myšlienky, pocity a emócie, ktoré sami o sebe nikdy neboli problémom. Knihokurs ťa zároveň prevedie množstvom otázok, vďaka ktorým si začneš uvedomovať programy a vzorce, z ktorých dnes často nevedome operujeme. Nastavíš si svoju víziu, ciele a postupne sám pochopíš aj svoj skutočný životný zámer, ku ktorému ťa bude knihokurs smerovať. Nahliadneme do podvedomia a vysvetlíme si, ako sme boli rodinou aj systémom naprogramovaní približne do 7 rokov života. Pochopíš, ako sa tieto programy premietajú do každého jedného životného aspektu a prečo z nich väčšina ľudí nevedome funguje celý život, pokiaľ ich vedome nezmení. Dotkneme sa aj finančných blokov, ktoré siahajú oveľa hlbšie až do nervového systému. Ukážem ti, ako ich postupne prepisovať a ako sa prestať blokovať od všade prítomnej hojnosti. Samotnú kapitolu venujem aj závislostiam, ktoré sú len symptómom hlbšieho problému a samozrejme aj tomu, ako ich pustiť. Prejdeme kompletnú spiritualitu od prvého prebudenia cez temnú noc duše až po spirituálne bypassy, duchovné pasce a všetky známe nástroje, ktoré však sami o sebe nie sú podmienkou byť duchovným. Rozoberiem aj svoju vlastnú cestu, vďaka ktorej lepšie pochopíš, prečo toto dielo vôbec vzniklo a že väčšinu z toho, o čom píšem, som si sám prešiel. Venujeme sa aj skutočným príčinám úzkosti, depresie, panických atakov, OCD, schizofrénie či disociácie a možným cestám ich hĺbšieho pochopenia. Dotkneme sa aj antidepresív, farmaceutického priemyslu a môjho pohľadu i skúseností na ich postupné vysadenie. Zastavíme sa pri najťažších životných obdobiach, bolesti, nepriazni osudu a chvíľach, keď máme pocit, že chceme všetko vzdať. Následne sa ponoríme hlbšie do vnútorného kritika hlasu v hlave, ktorý nás neustále hodnotí a položíme si otázku, či je vôbec náš. Budeme hovoriť o traumách, ťažkých pocitoch a o tom, ako ich vedomým cítením môžeme postupne pustiť a uzdraviť. Vysvetlíme si aj to, prečo sa nám v živote opakujú rovnaké situácie, skúšky, lekcie a ľudia. Rozobrieme potlačený hnev, pasívno-agresívne emočné reakcie, kývadlá a egregory, ktoré sa touto energiou živia. Nebudú chýbať ani témy ako rodičia, vnútorné dieťa a tieň, s ktorými je potrebné pracovať, ak chceme byť skutočne naplnení, zdraví, šťastní a autentickí a žiť v duchovnej aj materiálnej hojnosti. Otvoríme aj tému epigenetiky a generačných kliadieb, ktoré podľa mňa predstavujú len nesprávne nasmerovanú energiu. Rozoberieme partnerské vzťahy, príťažlivosť a dôvody, prečo máme partnerov, akých máme. Ukážem ti, ako sa naladiť na zdravý vzťah a zamyslíme sa aj nad tým, či je ten súčasný partner naozaj tým pravým. Budeme hovoriť o people pleasingu, spoluzávislosti a empatoch. Pochopíš, prečo sú narcisti a manipulatívni ľudia často finálnou bránou k našej najväčšej životnej transformácii a ako vďaka ozdraveniu rán z detstva prestať priťahovať podobné prostredie. Prejdeme aj životosprávu, pohyb, stravu, posty, tvorbu energie, spánok a ďalšie oblasti, ktoré ovplyvňujú naše telo aj psychiku. Rozoberieme skutočné príčiny chorôb, zdravotnícky priemysel, aj tabu témy, ako sú bretariánstvo či urinoterapia. Budeme hovoriť aj o skutočnom uzdravení, nie cez priame odoberanie chorôb, ako to často prezentujú niektorí liečitelia, alebo biela magia, ale cez pochopenie hĺbších príčin. Dotkneme sa aj Matrixu, Hollywoodu, elít, systému a všetkých tých známych králičích nôr, do ktorých sa človek môže ľahko zamotať. Budeme hovoriť aj o sexualite, spojení, sexuálnej transmutácii, jej benefitoch a taktiež o tom, čo v skutočnosti predstavuje Ježiš Kristus a Biblia cez utajované vnútorné elitné učenie, o ktorom masy ani len netušia. Na úplný záver možno nájdeš odpoveď na otázku ohľadom seba či knihokurzu a ak nie, pokojne mi ju napíšeš. Súčasťou knihokurzu sú aj bonusové materiály, cvičenia, videá a odkazy, ktoré ti môžu pomôcť ešte hlbšie pochopiť myseľ, telo aj dušu.
Ako môžeš vidieť, je to skutočne rozsiahle dielo, ktoré ide do veľkej hĺbky. Dal som ho dokopy aj preto, že ja sám som kedysi na svojom najnižšom dne hľadal niečo podobné. A ak ťa niektorá z týchto tém oslovila, budem rád, ak sa ku knihokurzu pridáš. A ak nie, verím, že ti už toto krátke predstavenie prinieslo aspoň jednu myšlienku, nad ktorou sa oplatí zamyslieť.